Ďakujem, že si došiel. Neviem, či si počul, ideme bežať, teda The Run, vieš, o čom to je vlastne? No, počul som veľký projekt, 12 bab ste. Ideme 12 bab, hej, ideme bežať vlastne z Košíc až do Bratislavy, budeme bežať od piatku až do nedele, každá pobeží sa 40 km, takže máme 4 úseky. A teda ďakujem za podporu, aj že si došiel a že nám dáš výživu, aby sme to zvládli. No, rado Tak. sa stalo, dúfam, že som to nakombinoval správne, snažil som sa vám nájsť tak, že aby ste zvládali jednak energeticky pokryť etapy, ako aj zregenerovať, a ako ešte nejakú stravu pomedzi. Tak povedz mi, že ako by sme asi mali začať vlastne, že my začíname v piatok a začneme tesne pred obedom a neviem, budeme štartovať okolo 11:00 a vlastne, že ako si to máme rozvrhnúť tak, aby sme zvládali, že máme gelovať vlastne predtým alebo až potom, alebo že čo by sme mali robiť? Normálne by som, keby sa jednalo o klasické vzdialenosti 10 km, tak tam by som išiel na to inak. Tam by som napríklad neodporúčal nejako vo veľkom gelovať počas, respektíve celkovo ten príjem energie bol menší, ale nakoľko tu ide o opakovaný výkon ešte aj so stresom, že v noci budete bežať, nebudete mať nejako výborne pokrytý ten spánok, tak určite som tu išiel takú agresívnejšiu stratégiu, ako na desinu agresívnejšiu, že by som dával jeden gel pred štartom a potom prípadne aj po nejakej 5-ke jeden gel, že aby to telo jednoducho, dôležité je tu zaručiť, že po tom výkone to telo nesmie byť vlastne vycúcané z energie, že zabezpečiť, aby aj po dobehu ešte bolo dosť energie a potom v zápäti samozrejme po dobehu si dať regeneračný nápoj, čo doplní jednak proteíny vo forme peptidov, čo sú veľmi ľahko straviteľné, to je dôležité v tomto prípade. A ešte sú tam ďalšie sacharidy zase na doplnenie glykogénu, aby aj ste boli na ďalšiu etapu zase pripravené. Nakombinoval som to z 3 rozličných gelov. Jednak tu máme gel s kofeínom. Ten by som si odporúčal, je tam 80 mg kofeínu. To je koľko cca, že keď si to porovnám, že jedno espresso má koľko minút? Plus minus ako jedno espresso. Ja som v zásade, čo mám skúsenosti, tak väčšinou z celého pretekového diania človek je tak nabudený, adrenalín, všetko, že v noci, hlavne prvé noci by som to nedával. Cez deň, keď si dospatá a tak ďalej, na zvýšenie tej výkonnosti kľudne dať. Ale vo všeobecnosti v nočných etapách by som jednoducho to preto nedalo, potom ti ešte dlhšie bude trvať, kým sa skľudníš z toho výkonu, podľa skúseností aj osobných nejakých, ale to by som skôr dával hlavne možno už ten posledný deň, cez deň na etapy, respektíve celkovo cez deň je to veľmi dobré, ale v noci by som sa asi tomu vyhýbal, lebo určite ti to už celkovo po športe potrebuješ chvíľku, kým sa ti telo ukludní a tak ďalej, aby si nejako zaspal a ten spánok predsa len je, aj keď to budete mať málo, je veľmi dôležitý. Aj tie 3 hodiny sú dôležité, aj keď sa ti ubere hodina z tých 3, tak už máš iba 2. V podstate, ako som to vymyslel, kofeín má nejaký nábeh, takže v prípade, keď sa rozhodnete ísť že vlastne s kofeínom, má to určite zmysel dať pred štartom nejakých 10 minút a potom vlastne už bežať celý čas s tým a potom doplniť počas etapy týmto gelom Pro. Tento som akože zobral, že počas etapy vždy mať jeden so sebou a klasicky, keď pôjdete bez kofeínu, tak nejakých 10 minút pred štartom, 10-15 minút pred štartom si dať tento gel Energy a vlastne zase tento fialový počas etapy. A potom teda, aký je rozdiel, že keď tento mám jesť počas etapy, tento pred, pokiaľ nejdem s kofeínom, že aký je medzi týmito dvomi rozdiel? Rozdiel je v podstate v zložení a pomeru cukrov. V podstate dôležité sú tieto hodnoty, začínajú byť veľmi dôležité, keď sa ide do vysokých príjmov sacharidov za hodinu, čo tu nebudete dosahovať nejaké úplne závratné príjmy. Je to kombinácia, čo vám zaručí, že aj keď bude ten príjem v tej dobe trochu vyšší, aby sme zaručili to, že vám vlastne nebude klesať ten glykogén počas behu, a že stále budete sa cítiť dobre. Že to je kombinácia v podstate. Že tento je robený na menší príjem, je trochu pomalší ten červený, čo je v zásade
keď si ho dávate nejakých 15 minút pred štartom, 15-20 minút pred štartom, je to žiadané, Áno. lebo tých posledných 15-20 minút, ono sa už väčšina toho začne vstrebávať a ty vtedy ešte si relatívne nemáš tú záťaž, že Áno. nepotrebuješ, aby Telo to zvládne. Áno, presne. A toto je potom vlastne trochu už taký rýchlejší, čo má aj fruktózu v pomere 2:1. Čiže tento je vlastne ľahšie straviteľný, tak laicky povedané? Ľahšie, obidve sú veľmi ľahko straviteľné. Skôr ide o to, že tento ide cez, musíme si predstaviť, máme v črevách prenášače molekúl cukrov a tento ide cez dve rôzne molekuly cukru, to predstavme si ako dvere. Tu ide energia cez jedny dvere do krvi, tu sú dvojodvery otvorených, takže cez dvojodvery naraz ide to niečo rýchlejšie. A teraz dobre, dobeháme, sme úplne vyflusnuté, vonku bolo 20 stupňov, prešla som 15 kilometrov, čo mám robiť hneď potom? Celkovo dôležité je počas dňa udržovať nejaký pitný režim. Samozrejme, to už podľa skúseností nie tak, aby človek musel potom ísť počas na potrebu, ale predsa len hydrovať sa. Tu som vám v podstate dva jontové ako elektrolyty, respektíve elektrolyt aj so sacharidmi doniesol, že by som si to tak striedal aj podľa nejakého takého subjektívneho pocitu. Tuto vychádza tu na fľašu 45 gramov sacharidov. Pred behom by som neodporúčal v krátkej dobe predtým jesť. Áno. Ale predsa len popíjať takýto nápoj je výborné, takže by som, dajme tomu, že tú poslednú hodinku, keď máš chuť sa napiť, by som mal tento sacharidový nápoj, tento Stavimax Energy Plus zarobený, asi ho tak akože pomaličky popíjal podľa chuti, nie na silu, presne aj sme nezaplnili si mechúr, ale keď je človek smedný, tak radšej toto ako vodu. A toto sú potom čisté elektrolyty, lebo však samozrejme určite vypotíte, tak vlastne pre doplnenie elektrolytov takto celkovo mať vo fľaši v podstate stále zarobené a keď je človek smedný, tak popíjať si ten elektrolyt. Ale dôležité po etape v nejakej dohľadnej dobe Stavimax Recovery Complete a tam je kombinácia proteínov vo forme peptidov, je tam 17 gramov peptidov a 30 gramov sacharidov, to je vlastne taká ideálna kombinácia na opravu vlastne, lebo ty s tým športom si vlastne poškodíš určite aj svaly a jednak, aby sa naštartovala tá oprava svalstva a celkovo ako proteíny sú veľmi dôležité. Tu je to vo forme peptidov, čo už sú ako keby natrávené a ľahšie vstrebateľné, nemali by zaťažovať vlastne vôbec tráviaci trakt. Veľmi rýchlo sa vstrebávajú, takže tá regenerácia je veľmi rýchlo a efektívne môže začať. A po druhé sú tu pridané ešte aj sacharidy, rôzne rýchle sacharidy, čo ti zaručuje, že vlastne k tomu dojde k postupnému doplňovaniu tomu glykogénu po aktivite. Takže toto si v nejakej dohľadnej dobe, keď sa vydýcháš, keď už vlastne si tak na tom, že zvládneš aj niečo takéto vypiť, si to dať a určite to pomôže tej regenerácii najviac. Dobre, takže vlastne toto si popíjam, tento stredný so sacharidmi si popíjam, keď sa mi nechce jesť, potrebujem nejakú energiu, mám tam sacharidy, nechcem zaťažiť žalúdok, takže toto je aj ideálne. To aj počas vlastne etapy môžem, nie? Že bežím, áno, keď máš možnosť piť počas etapy, tak určite. A potom tu máme vlastne čisté elektrolyty bez sacharidov, čiže to si môžem popíjať celý deň, tu je minimum sacharidov, to je vlastne, tu vôbec není fokus na sacharidy, ale presne. Vitamíny a takéto veci? Presne na doplnenia sodíka, draslíka hlavne a vlastne aj na hydratáciu, že doplnenie vody, čo je strašne dôležité. A potom tuto, keď dobežíme, tak tu máme aj tie proteíny vo forme peptidov. Presne. Tam doplním vlastne to, čo som zničila počas etapy. A tuto som vám ešte jednu špecialitku na tento účel doniesol. Sú to instantné kaše. Instantné majú jednu veľkú výhodu nad inými instantnými kašami, že sa dajú zarobiť aj v studenej vode. Že v podstate dáš si do misky, zaleješ 200 ml vody a hneď sa ti z toho začne robiť kaša, zamiešaš, takže nemusíte mať po ruke konvicu, horúcu vodu. Čiže v aute za cesty môžeme šupnúť raňajky. Áno, presne. Treba si to, by som povedal, že konzervatívnejšie k tomu ísť, lebo nie sú to, že čisto
iba rýchly cukor. Je to trochu tak komplexnejšie, akože náhrada stravy. Ale máme s tým veľmi dobré skúsenosti. Sa nám podarilo v podstate spraviť nejaký kompromis medzi tými výživovými hodnotami, komplexnosťou tých výživových hodnot a znášanlivosťou. Že s takým odhadom pred behom, ja som to napríklad sám ešte vo vývoji skúšal na maratóne a mne to vyhovovalo tak najviac, že 2,5 hodiny pred tým výkonom som dojedol. Čiže také klasické raňajky vlastne, ale presne, je to ale lepšie ako čisté ovsené vločky. Áno, určite. Je tam, v tomto prípade máme tam pridaný proteín tiež, ale kazeín, čo je v podstate tiež určitý proteín z mlieka, v tvarohu ho nájdeme, ktorý je ale dobre straviteľný, relatívne akože rýchlo, ľahko. A potom je to na báze v podstate rôznych obilnín, ktoré my upravujeme s tzv. Procedúrou extrúzie, že aj napriek tomu, že sú ako celozrné, čo by sa pred výkonom neodporúčalo, tak my tú vlákninu vieme to extrúziou trochu modifikovať, že sa s nej stane viacej rozpustná vláknina. A rozpustná vláknina je v zásade žiadaná a nerobí problém. Hej, to celozrné v tom bežeckom svete je také strašidelné slovo. Presne, akože to klasicky by som neodporúčal, samozrejme, lebo nie je deleno celozrne, ale celkovo dôležité je rozlišovať vlákninu, že máme rozpustnú a nerozpustnú vlákninu, ale to je asi na dlhšie. Dobre, takže toto vlastne dojdeme ráno, mám neviem, niekoľko hodín do etapy, do myštičky. Presne, aj minerálkou to... si to zalejem, že to je úplne jedno. A bude to bublinka, ale keď je tichá voda, keď je tichá, tak samozrejme presne studenou vodou zalejem do misky, rozmiešam, zjem a viem, je to, formulácia je tak spravená, že viem, že mi nedojde do toho štartu, že energeticky budem do toho štartu ako keby saturovaná, postupne sa to uvoľní za tých okolo 2-2,5 hodiny. Že nejdeme to taký nábeh rýchly a potom to sú nepadne to rýchlo. presne, sú to skôr pomalšie zdroje a vlastne viem, že bude mi tá energia doplňaná až po ten môj štart a že nebudem mať aj ten pocit prázdnoty, lebo veľakrát je to aj o nejakom nie len objektívnom, že teraz ako mám tie hodnoty, ale je to aj nejaký subjektívny pocit, že ja keď mám úplne prázdne brucho, že keď fakt naozaj, že mám iba tú žemličku, bielú žemličku s trochu lekvárom, tak keď si to dám 2,5 hodiny pred, 3 hodiny pred, tak potom hodinu pred začne mať také prázdne brucho a začne rozmýšľať, že čo si teraz dať. A s týmto to v podstate obchádzame, že je to trochu objemnejšie, ale dám si to a je určitá záruka, že budeš mať dostatočný pocit plnosti, nie moc, ale že vlastne tá energia, budeš mať dostatok energie ešte na štarte, že nebudeš cítiť nejaký hlad na štarte. Ale samozrejme, treba k tomu dodať, že sme individuálni a niektorí majú tak nervózny žalúdok, hlavne pred tým štartom preteky a tak ďalej, že to nemusia že vyslovene sú typy, čo môžu fungovať iba na tom bielom sendviče s lekvárom alebo niečo také, že úplne minimalistické. Takže to treba nejako aj seba počúvať. Že kto je na čo zvyknutý a kto koľko vládze. Niektorá zase zje tehly a ide 20 minút potom behať. Takže to sú také extrémy, ale toto, čo máme skúsenosti, tak väčšine ľuďom vyhovuje, že je to taký akorát nejaký kompromis. Super. Možno ešte jedna otázka, že čo sa týka týchto drink mixov, môžem to popíjať napríklad celý deň, alebo je nejaký moment, kedy by to aj stačilo a mám piť čistú vodu, alebo že... Všetko by je tam som nejaký bral, limit? V zásade nie, to nepovedal by som, že vyslovene limit, ale všetko s nejakou mierou a počúvať aj svoje telo, že čo si žiada, že proste keď už máš aj všetko je samozrejme dosť sladké a osladené a keď to už budeš mať aj dosť, tak zase toho sladkého. Ja nie som zástanca toho, že iba elektrolitom sa dokážeš dostatočne hydratovať. Nie, voda je stále najdôležitejšia, tie elektrolity, akože soli, máme v zásade v každej potrave, v každom obede, všade máme.
tie elektrolyty, takže keď my to zriedime, keď na obed si dáš nejaký obed, zriediš to v podstate potom vodou, tak takisto je ten pomer tak potom ako v nejakom elektrolyte, takže to netreba teraz dogmaticky brať, že musím to od rána do večera piť, nie, nejakým zdravým prístupom, že počúvať aj to svoje telo, že keď máš chuť si dať vodu, lebo už si druhý deň presladená od rána do večera piješ, kľudne si tú vodu dať, nič s tým nepokazíš, len tam ide skôr, že v tej príprave už tú poslednú, dôležitá je tá príprava už pred tým tvojim štartom, vieš, že za hodinku a pol ideš, vtedy by som sa už skôr fokusoval na to. Samozrejme so stravou si dávať pozor, že aj mimo toho nie je nič ťažké, nič mastné. Žiadne brinzové halušky. Keď máš 8 hodín času pred ďalšou, tak aj tie brinzové halušky sú fajn. ale presne na také si dať pozor, že nech to není niečo, čo vyslovene zaťaží ten žalúdok, lebo to potom môže hlavne sa naakumulovať, že s ťažkým žalúdkom, keď potom bežíš, potom ti to môže spraviť nejaké krče, tie sa ti potom ozvú ešte potom. Čo som vám doniesol, že keď budete nejako hladné pomimo, že ako snack pomedzi, to nie je priamo určené, že teraz vyslovene tu, ako sme sa bavili, tú hodinku a pol pred behom, tam už by som pozornejšie zase poznáme každý sám seba, že kedy si môžeme dovoliť ešte nejakú tyčinku zjesť pred behom, ako nám v podstate to zažívanie, ako rýchlo nám funguje, ale v podstate dvojosacharidových tyčiniek a ešte aj proteínové tyčinky ako taký snack. Proteínové sacharidové. Presne. Dobre, a tieto majú, že ako, nechcem povedať, že 0 proteínu, ale že ten pomer tam je... V podstate 0. Akože nie úplná 0, všade je trochu proteínu, ale tie vôbec nie sú zamerané na proteín, a skôr zamerané presne na doplnenie nejakú tej energie v prvom rade. Aj by si to nejak delil také, že po dobehu skôr túto tyčinku a tesne pred napríklad s raňajkami si dať túto tyčinku, alebo že nemá to moc význam? V podstate určite, ono by to malo vždy akože so športom nejako byť tak, že pred športom by mala byť tá strava viacej zameraná na tie sacharidy samozrejme, takže aj podľa toho, že čo na raňajky jem, kedy raňajky predstihujem a keď mám vyslovene, že 100% sacharidové raňajky a jem ich 3 hodiny pred, tak môže byť možno aj, tu tiež nepreháňame s proteínom, je tu 18% proteínu, takže nie je to stále sacharidovo-proteínová tyčinka. Sú tu zase ľahko straviteľné proteíny aj vo forme peptidoch, takže môže to mať význam aj takúto tyčinku si dať s raňajkami pred. Ale to by som zase trochu, možno by som sa bál takto na pretekoch experimentovať, že tam skôr to, čo človek má odskúšané a čo sedí. A rozdiel medzi touto tyčinkou a touto tyčinkou je vyslovené v chuti? V prvom rade v chuti a typu tyčinky, toto je v podstate na báze ovsených vločiek. A je tam trochu aj viacej tuku, v týchto je menej tuku a je to na báze rýže. Dobre, čiže máme ovsené, rýžové a tieto boli aké tieto proteínové? To sú na báze banánov, datlí a ešte tiež vlastne obilnín rôznych. A je tam ako proteíny, sú tam pridané jednak zase tie peptidy srvátkového proteínu, ako aj srvátkový proteín. Super, ja si myslím, že to dievčatá určite ocenia. Hlavne po všetkých náročných výkonoch. Ja ti ďakujem, Andy. Verím, že to zvládneme všetko, celú túto našu trojdňovú púť, aj s touto celou výživou, podľa mňa sme perfektne vybavené, čiže ja sa teším. Budem sa tešiť na feedback, že či som to dobre na papieri premyslel. Dáme ti vedieť, či vyhráme alebo nie.